Písal sa rok 2006. Piati odvážlivci z ekonomického sveta prijali veľkú výzvu zvoliť prvých finalistov novodobej súťaže na Slovensku, súťaže EY Podnikateľ roka. Bielý dym sa z porodcovskej miestnosti vtedy síce nešíril, ale úzke jadro súťaže vedelo, že je rozhodnuté. Verejnosť sa tak v bratislavskej Redute dozvedela, že historicky prvým víťazným podnikateľom, ktorý začal písať dejiny tejto súťaže, sa stal Miroslav Trnka. Ten zároveň rozšíril porotu a v ďalšom roku už hodnotil svojich kolegov aj on. A toto pravidlo sa drží dodnes. Za tie roky sa tváre porodcov a možno aj postavy trošku zmenili, no hodnotiace kritériá určite nie. Niektorí zo starších členov porotu opustili, noví prišli. V porote sme mali doteraz 15 osobností podnikateľskej a akademickej sféry. Najmladší člen poroty mal 30 rokov, najstarší člen poroty 74. Súťaž EY Podnikateľ roka je pritom medzinárodná a vo svete funguje od roku 1986. Z domácich kôl pritom hlavný víťaz postupuje priamo do finále v Monte Carle. V súčasnosti sa súťaž koná v 60 krajinách, na 6 kontinentoch a na Slovensku sa koná od roku 2006, takže vyhlasujeme 10. ročník súťaže EY Podnikateľ roka. Áno, rok 2016 je pre súťaž jubilejný. Rukami a očami poroty za ten čas prešiel celkom slušný počet podnikateľov. Za 10 rokov existencie súťaže na Slovensku sme spoznali 300 podnikateľov a ich podnikateľských príbehov. V súťaže sa zúčastnilo 36 žien počas tých 10 rokov a takmer 30% súťažiacich bolo z výrobnej sféry, ďalej bol najviac zastúpený technologický sektor. 10 rokov súťaže je už pekné číslo a túto výdrž spoločnosti EY oceňuje aj porota. EY to chytil za správny koniec podľa mňa hneď od prvého ročníka. Bo v prvom ročníku vyhral pán Trnka z firmy ESET a to je skutočne jedna z najlepších firiem na Slovensku. Jednak vo svojej oblasti s obrovským medzinárodným dosahom a jednak vzor pre podnikateľov, mnohých podnikateľov. Keď sa rozpomínam na tie začiatky, mnohé veci boli iné, ale stále si to udržalo takú kvalitu aj toho rozhodovania. A som veľmi rád, že tá štruktúra je taká, aká je, vlastne, že o tých víťazoch rozhodujú podnikatelia a nie nejaká umelá komisia. Keď sme začínali so súťažou, tak naozaj sme ešte žili v takej tej atmosfére nedôvery voči podnikaniu. A ja som si úplne istý, že za 10 rokov sa to povedomie podnikania, slušného podnikania výrazne posunulo tým správnym smerom. Každý ten rok je trošku iný, ale v podstate má to veľmi podobné parametre. Je zaujímavé, ako sa jednotlivý, ako sa tá porota mení s príchodom každého nového člena. Takže sa to v podstate nejakým spôsobom stále obohacuje. Ja keď som sem prišiel, tak ja som bol absolútne nadšený. Z takej bežne, z takej slovenskej skepsy človek príde medzi ľudí, ktorí niečo robia a menia svet okolo seba. Takže ja som bol absolútne nadšený. Dobre, ja sa väčšinou nemám čas stretávať moc s inými, nemám to čas, len pracujem, ale tu som bol ochotný. Nie sme ovplyvnení žiadnym lobby. Skutočne sa tu zišli v porote ľudia, ktorí podnikaniu podľa mňa rozumejú a vyberajú nezávisle. A to je unikátne. Mňa veľmi teší, že stále nachádzame veľmi zaujímavé, relevantné podnikateľské príbehy a firmy, ktoré majú veľký potenciál. To znamená, že Slovensko stále ďalej a ďalej produkuje veľmi kvalitné firmy, ktoré majú veľký potenciál. Hoci má už porota zaužívané rozhodovanie, tento rok bol pre väčšinu jej členov tak trošku iný. Som rád, že konečne máme aj ženu v porote. Žena ako predsednička dala iný rozmer trošku
disciplinárnej komisie. Keď nejaký súťažiaci vo videu povie nejakú narážku na ženu, tak hneď tam počujem, že je to taký feministický dobrý hlas, ale tá žena je veľmi múdra teda a myslím, že má aj meno a ja osobne si ho teda veľmi vážim. V každom rozhodovacom orgáne ten ženský prvok prináša istý ako vítaný doplnok v tej atmosfére aj v tom rozhodovaní. Tým nechcem povedať, že všetky ženy majú rovnako nastavené emocionálnu inteligenciu a podobné veci, ale ako je to cítiť určite, že je to pozitívna zmena. Ak sa ma chcete spýtať, či ma nediskriminovali, tak ma určite nediskriminovali. Pracovala sa mi s porotou veľmi dobre. Musím povedať, že vzhľadom na to, že sú to ľudia, ktorí sú väčšinou zvyknutí príkazy dávať a menej počúvať tie rady a teda prispôsobovať svoju mienku, tak vzhľadom na to sa nám podarilo dohodnúť sa veľmi rýchlo, boli ochotní prijať argumenty, prispôsobiť ten svoj výber. Sme radi samozrejme, že ženský element vstúpil do tej poroty. Určite tá porota je veľmi zaujímavá zložená, lebo tých názorov je veľa a na konci sa veľmi, by som povedal, jednoznačne zhodneme. Viaceré spoločné črty tento rok boli také, že sa do hodnotenia dostali viaceré rodinné firmy. Lebo rodinné podnikanie je z hľadiska podnikania na Slovensku, myslím, veľmi dobrá perspektíva. Som veľmi rada, že slovenskí podnikatelia sú ochotní sa ukázať, prezentovať sa pred spoločnosťou, aby teda verejnosť videla, že byť podnikateľom nie je vždy jednoduché, že je to zložitá, ťažká práca.